Priatelia moji, ja chcel by som ešte zvýrazniť potrebu orecha kráľovského. Spotreba na obyvateľa je len 3,8 dekagramov. Je to 38 dekagramov. Je to čosi katastrofálne z pohľadu potreby človeka. Orechy už sa nám strácajú. Máme pár krásnych výsadieb, ako je napríklad Nitrianska Streda, 8 hektárov a niektoré ďalšie, ale to je málo. Prechádzame na štepené orechy. Pointa je v tom, ktorý to prvýkrát počujete, že rodia už v druhom, treťom roku po vysadení, ďalej majú o tretinu menší vzrast a sú to polopapieráky a sú odrody samoopelivé, ako je Mars, Lake, Seyferdorsky, alebo pre ženy taká prosba, odroda Sichrov, Y sa píše Sichrov, ktorá má červeno-fialové jadierka a tieto vám nespraknívajú ani po doby 3 rokov. Ale pozor, tento je čiastočne samoopelivý, potrebuje opeľovača. Mimochodom, keď hovoríme o orechoch, toto obdobie, ktorom aj natáčame, je najvhodnejšie na rez orecha kráľovského. Urobte to, orech nebude plakať, nebude slziť a rany sa budú skoro hojiť. Toľko to k orechu kráľovskému, no a poďme rýchlo ešte na niektoré iné stromy, ktoré sú napríklad oskoruše. Z Nového Mesta nad Váhom na moravské hranice, na české hranice sú krásne oskoruše, ktoré majú 300 i viac rokov. Dožívajú vysokého veku. Mali by sme ich rozmnožovať. Keď nechceme, aby rastli vysoké, tak ich dávame na podmík dula, ktoré začnú skôr rodiť, ako keď sú na plánke. Potom máme odrodu moruše, teda druh moruše. Najlepšia je moruša trnavská. Moruš trnaviensis červeno-fialová je samoopelivá. Môžete ju mať jednu. Naši otcovia, naše mami dávali moruše tam, kde pestovali sliepočky. Také vajíčka, takú chuť, nikdy ste nejedli ako tam, kde konzumujú moruše. Mimochodom, moruše sú zdravé aj pre človeka. Čo je dôležité, keď spomínam morušu, že rez robíme po obrati úrody okolo 25. augusta v septembri. Nerobte to teraz, lebo moruša by vám plakala. Môžete ju pestovať ako strom, alebo ako previslý tvar pendulínu.